Ako sa zbaviť strachu z budúcnosti? Jednoducho. Preprogramuj svoju identitu. Dnes vo videu ti chcem prezradiť, ako sa pozrieť na to, že prečo sa bojíš budúcnosti, ako sa zbaviť toho strachu, čo bude. Čo bude v budúcnosti. Či niečo zvládneš, či niečo nezvládneš, čo dokážeš, čo nedokážeš. Pretože všetko toto je odrazom tvojej identity. Je ľahké robiť to, kým si, a je ťažké robiť to, kým nie si. To znamená, keď si povieš, že mám byť odvážny, chcem začať nové veci, chcem začať podnikať, alebo chcem sa začať prihovárať ženám, alebo chcem byť otvorený voči ostatným ľuďom, chcem rozprávať na verejnosti, chcem natočiť video, je to ťažké. A je to ťažké preto, lebo to nemáš v sebe. Nemáš to v identite. Ty si povieš, David, ale pre teba to je ľahké. Áno, lebo som si to do svojej identity naprogramoval. Preto to, čo máš v sebe naprogramované vo vnútri, máš aj navonok. Keď sa pozrieš na svoj život okolo seba, presne to, čo si sa naučil za mladí, ako sa hovorí, to máš teraz. Pretože keď ťa napríklad rodičia naučili, že Peniaze nerastú na stromoch. Dám taký jednoduchý príklad o financiách. Peniaze nerastú na stromoch. Alebo my sme sa nenarodili so zlatou lyžičkou v ústach. Alebo štát ti zoberie všetky peniaze. Alebo podnikatelia sú najväčší hajzli na svete. Tak ty, keď vyrastáš v takomto prostredí, tak to isté budeš mať aj teraz. To znamená, bojíš sa začať firmu. Bojíš sa zmeniť zamestnanie. Čo ak náhodou nenájdem žiadne zamestnanie. Alebo čo ak náhodou, keď si založím firmu, skrachujem. Čo ak náhodou mi štát zoberie všetky peniaze a dostanem pokuty a... To je presne ten strach z budúcnosti, ktorý cítiš a je v tebe naprogramovaný od rodičov. Pretože do nášho 8. roku my nemáme vyvinutú v mozgu tú analytickú časť, ktorá zvažuje áno, nie, pravda, nepravda, nemáme. Čiže to, čo ti povedali rodičia, alebo v škole, alebo kamaráti, to, čo si sa naučil, bereš za svoje. To, čo ti povedala rodina, to si si automaticky zobral ako pravdu. Čiže aj tomu veríš. Ale naprogramovali do teba aj tie strachy. Len sa drž v tej práci, lebo nie je istota, že budeš mať ďalšiu prácu. Alebo keď si nájdeš ženu, radšej si ju udrž, lebo nikdy nevieš, kedy nejaká ďalšia príde a čo potom? Ostaneš navždy sám, ostaneš na ocot a budeš v našom dome bývať do nekonečna? Nie, nie, nie. To znamená, musíš mať prácu, musíš mať vyhľadky do budúcnosti, nájdi si ženu, sprav dieťa, zasad strom, postav dom a potom budeš vedieť, aký máš dôchodok a všetko je super. Toto, keď ťa naučili rodičia, to, čo isté učili aj mňa, tak toto máš v sebe naprogramované. Doslova tvoja identita je indoktrinovaná. A keď sa pozrieš napríklad na tie peniaze, povedz si, dokážeš bez nabehnúť za šéfom a vypýtať si vyššiu výplatu? Keď cítiš, také malé pnutie, tú guču, to je presne to, tvoja identita. Strach z toho, čo bude. Strach, či to zvládneš. A to máš všetko naprogramované v sebe. Čiže ty potrebuješ zmeniť svoju identitu, lebo to, čo máš vo vnútri, máš aj na ono. Keď ty tomu veríš, že si, všetci podnikatelia sú hajzli, tak v žiadnom prípade nikdy si neotvoríš živnosť, nebo ešte firmu, SROčku a začneš podnikať, lebo tým pádom by si bol hajzel. A to ťa naučili rodičia. A ty nechceš byť hajzel. To isté branilo aj mne podnikať, posúvať ľudí ďalej, ukazovať im, že sa to dá, lebo som bol naprogramovaný. Ale v tú sekundu, ako som zrušil to programovanie, to znamená, že som vymazal toto všetko. Podnikanie je fantastické. Však pomáham ľuďom. Pozri, natáčam teraz videjka. Práve tebe teraz pomáham vidieť inak tvoj život. Pozri sa inak na tvoje poslanie, životné poslanie. Ukazujem ti, že dá sa všetko zvládnuť, že funguje to, že som tu reálnym príkladom, že som to dokázal to isté ti chcem ukázať aj teraz, že keď ty preprogramuješ svoju identitu, v tú sekundu môžeš sa naučiť niečo nové. To znamená, ak nie si odvážny, ako som spomínal na začiatku, je ťažké robiť niečo, kým nie si. Čiže keď nie si odvážny v identite, tak bude ťažké pre teba robiť nejaké veľké kroky. A práve toto potrebuješ zmazať. Čiže pozri sa na svoj život a pozri sa na seba. Naozaj sadni si na tú prdel a porozmýšľa. Kto som ja? som ja. Kto si? To znamená, urobíš si research toho vlastného svojho života. Pozri sa na vzorce svojho života, ktoré sa stále opakujú. Bojím sa dať výpoveď, bojím sa o prácu, bojím sa do, odísť napríklad z nefunkčného vzťahu alebo bojím sa povedať jo, mamke, že tá polievka mi nechutí. Naozaj, aj takéto jednoduché veci. Čoho všetkého sa boíš? Boíš sa čo, sa, čo sa môže stať? presne to máš naprogramované. Čiže kto som ja? Spýtaj sa, kto som ja? Čo sa ti opakuje stále? A potom ako druhú otázku si daj, čo ma robí unikátnym? Čo sú moje dary? Pretože nemôžeš vedieť, čo chceš v živote dokázať, ktorým smerom sa chceš posunúť, keď máš naučené v hlave, že ty nikdy nič v živote nedokážeš. A takých mám desiatky klientov, ktorí jednoducho sú indoktrinovaní, že ty si sračka, ty nedokážeš nič, ty sa radšej ani nesnáš, lebo pozri, aj tak všetko pokazíš. Učili aj teba toto rodičia? Že nikdy nič nedokážeš? Že mal by si radšej držať sa pri zemi? Nesnívaj veľmi, lebo čo ak náhodou padneš na hubu. Ono sú to dobre miernené rady. Ale keď ty vieš, že ťa to niekde ťaha, niečo chceš v živote dokázať, tak potom presne toto je ten problém. A preto pozri sa na to, aké máš dary. Čo ťa robí unikátnym? Čo je to, čo ťa ťahá vpred? Čo ťa posúva ďalej? Čo naozaj, že ideš, ideš a toto chcem dokázať? Tam to cítim. Pretože identita, ktorú si sa naučil, ti bráni ukázať ostatným ľuďom, čo si unikátny. Ale kým nevieš, v čom si unikátny, tak nemôžeš vôbec ukázať to ľuďom. Čiže, kto som ja a čo ma robí unikátnym? Napíš si to na papier, pozri sa na tie vlastnosti, tie skvelé vlastnosti, čo všetko dokážeš, čo miluješ, čo ťa teší v živote, čo ťa posúva ďalej, čo naozaj ťa robí šťastným. A keď toto budeš mať spísané, tak bez problémov môžeš začať preprogramovať svoju identitu z toho dôvodu, lebo už vieš, kto si. A vieš, kým sa chceš stať. A čím viac budeš nad tým rozmýšľať, čím viac budeš snívať, čím viac budeš ty pracovať so svojimi pocitmi a budeš to cítiť, tým viac budeš preprogramovať svoje podvedomie. To znamená svoju identitu. Čím viac to precítiš, čím viac budeš snívať a žiť pocitovo v tom všetkom. To, čo ti zakázali rodičia, že len nesnívaj, to je len pre snílkov. Buď radšej reálny. Tak to, keď dáš do svojej hlavy, to je ten jazyk toho podvedomia. Snívať, cítiť, prežívať, pretože podvedomie nevie rozdiel medzi realitou a silnou predstavou. A tým pádom, že to budeš snívať. Budeš si to pchať do svojej hlavy. A čím viac to budeš mať v tejto hlave, v podvedomí, tým viac to dokážeš žiť. Ale kým si neurobiš ten rešerš, čo všetko dokážeš, nebudeš nikdy to snívať a tým pádom budeš praktizovať tú identitu, lebo tá povedala, nie, dosť, nebude. Nebudeš snívať, nebudeš rozmýšľať, nič. To znamená, ak chceš v živote niečo dokázať, potrebuješ najprv vedieť, čo ťa robí unikátnym. Kam sa chceš posunúť ďalej a potom snívať a žiť. A toto je na tom tá krása. A to je presne tá prax, ktorú aj ja robím. Ak náhodou nevieš, ako sa pohnúť ďalej a dáva ti toto zmysel, ale potrebuješ ďalšie kroky, s radosťou ti pomôžem, pretože toto je moje životné poslanie, pomôcť ľuďom zmeniť sa. A práve preto dávam ti možnosť, dole pod videjkom máš link, na ktorý si môžeš registrovať konzultáciu so mnou zdarma. Kde sa pozrieme presne na priamo kroky šité tebe na mieru, aby som ti ukázal, čo potrebuješ urobiť ďalej. Ako preprogramovať svoje podvedomie, ako dať do života to, o čom snívaš, aby si mohol žiť naozaj šťastný život a nielen riešiť, o, oh, ja to nedokážem, ja sa bojím budúcnosti, ja sa bojím prakticky všetkého žiť, lebo čo ak náhodou padnem na hubu. To všetko sa dá odstrániť. A stačí urobiť ten prvý krok. Registruj si zdarma konzultáciu so mnou a ja budem len a len rád, keď ti pomôžem nájsť aj tvoje životné poslanie a ukázať ti, že sny sa dajú dať do reality.